Jedným z odvetví, ktoré nepodľahlo nástrahám koronakrízy, je IT sektor. Podľa štatistického úradu stúpol počas pandémie o 13,5% a je v ňom čoraz viac príležitostí. V Košiciach je tých pracovných pozícií veľa. Hovorí sa o nejakých 10 000 na celom Slovensku. Minulý rok to bol odhad až 68 000 voľných pracovných miest. Rok čo rok pribúda aj žien, ktoré sa rozhodnú v IT pracovať. Ich podiel na Slovensku v tejto sfére je takmer 16%. V Košickom kraji dokonca o čosi viac, 19%. Ich platy sú však stále o čosi nižšie ako platy mužov v IT sektore. Rozdiel sa pohybuje medzi 8 a 34% menej ako muži, čiže sú aj pozície, kde sa dorovnávajú. Ale v priemere si vie zarobiť dvojnásobok priemerného platu na Slovensku, čiže ten sa hýbe okolo 1000 a priemerný plat víte je okolo 2000. Aj tu v Košiciach. Aj tu v Košiciach. Motivovať ženy začleniť sa do IT komunity a začať pracovať v progresívnom odvetví má za úlohu Vianočná IT trilógia. Ide o 3 online webináre, na ktorých sa záujemcovia dozvedia viac o voľných pracovných pozíciách, možnostiach, ale aj tipoch, ako zvládnuť pohovor. Vianočnú IT trilógiu sme v klastri Košice IT Valley začali minulom roku, kedy sme vlastne uvažovali, všetko bolo online, ako by sme si sprienili nejaké to čakanie na Vianoce a adventnú dobu, tak nás napadlo, že by sme si to vlastne krátili ten čas takýmito webinármi a venovali sa takto nejakému vzdelávaniu alebo takej osvete o IT sfére. V IT sektore sa po celom svete pasujú s nedostatkom pracovných síl. Košice IT Valley sa tento deficit snaží znížiť. Kartou, na ktorú stavili, sú práve ženy, ktoré majú potenciál byť v tejto práci naozaj dobré. Ten problém, s ktorým sa my stretávame alebo tak, ktorými vnímame z našej pozície, je ten, že práve to informatické sebavedomie dievčat alebo žien je teda pomerne nízke. A práve teda z tohto dôvodu sme sa rozhodli v rámci teda Vianočnej trilógie venovať práve jeden diel tejto téme. Práve chýbajúce sebavedomie u žien je jedným z najčastejších problémov aj pri samotnom pohovore. Ako to napraviť sa, dozvedia už 1. decembra na prvom online webinári. Určený je pre uchádzačky, ktoré chcú vstúpiť na IT trh práce, študentky, mamičky na materskej alebo ženy, ktoré chcú zmeniť svoje zameranie. Barbora Šalžian, Telke.